Čaute ľudia, dneska vás, jak ste dali ten jeden odbel, tak som chcel povedať, že som vám slúbil toto videjko, že s mojím bratom budem súbojiť. A jak som to urobil, tak som chcel povedať, že 3 kola, tak ešte dáme bonusové. Možno dáme bonusové, lebo nechce sa mi, lebo budem natáčať aj shorty, aj videa, ale toto neviem prečo, čo vyhráva vám 2 kola môj brat. Je vidieť, že si noob. Nejsom! Aj tvoj kamarát to hovoril. Ja viem, že si noob, ale ináč. Ale v iných hrách si ty noob. A jo. Tuto mapu